Nezabudni si uložiť tento perfektný fitness receptík. Začneš tým, že si nachystáš do misky vodu, samozrejme droždie, med, olej, nakvasok klasika, mixni si to dokopy, v druhej miske múka, samozrejme soľ, daj si to dokopy, môžeš aj robotom, to nechám na tebe, daj si to pekne kysnúť, nejaká hodinka by ti mala stačiť, trošku tomu daj ránu, nech vyženie vzduch, urob si z toho parádne guličky, tak, trošku sa s tým pohraj, vytvaruje si z toho perfektnú lodičku, nemusí byť až taká perfektná, daj si tam pizzový základ, možno ti na budúce ukážem, ako ho prichystať, dovnútra slanina, šunka alebo salám, to je na tebe, no a tu si to plníš, ako ti pasuje, syr, kukurica, niva, navrch môžeš dať aj klobasku a pečieš na 200 stupňov približne pol hodinky.